No, takže opäť sa presunieme do bočného pohľadu. Vypneme si hladinu rám a začneme robiť doplňujúce konštrukcie, čiže zoberiem si túto čiaru, nakopírujem si ju, zvolím si OSNAP, Endpoint a prekvapivo Nearest. Takže takto zoberiem koncový a takto nejako si to vysuniem. OK. A tu si môžem spraviť takto, že kvadrant alebo endpoint. Dobre. A zvolíme si takto smerovanie. Toto si posunieme o kúsok hore, čiže move. Opäť nearest. Takto na takto. A tu si môžeme zvoliť čiaru. Hop. 1. Druhá. Optimálne by bolo, keď bolo v pomocných, ale nebudem sa s tým zdržovať, čiže rozdeliť túto týmito dvomi čiarkami. Hop. Malo by to byť rozdelené, časti sú odstránené. Pomocné môžem vymazať. Môžem sa pozrieť do perspektívy. Zapnem si perspektíve. Môžem zvoliť nástroj Pipe. A môžeme potvrdiť. Možno to budem musieť modifikovať. Má 4 hrany, vyzerá, že to je dobré. S ohľadom na to, že asi naše otvory, ktoré si vytvoríme v ráme konštrukcie bicykla, tak budú mať tiež 4 hrany. To znamená, že sa nám budú dobre napájať. Je potrebné, aby obidve strany spájaných objektov mali rovnaký počet rán, pokiaľ chceme, aby sa nám vytvoril plynulý prechod. Čiže presuniem si vo vlastnostiach rám do hladiny rám a zapnem si rám. Tak, no. Tu si tiež prepnem do polygonálneho módu, aby sa mi ľahšie napájali objekty. Vidíme, že tu mám 4 hrany. No. Ale keď by som to napojil takýmto spôsobom, že by som tento objekt napojil na tento pomocou odobratia tohto polygónu, tak by nastalo to, že je dosť pravdepodobné, že v týchto bodoch by bol problém s hladkosťou mojej plochy. V každom prípade môžem to skúsiť, použijem príkaz bridge a vyberám si selektívny mod polygonálny, volím jeden polygón, premostenie na druhý polygón. A takto to premostilo. Momentálne to nič neznamená, pozrieme sa na to, že ako to vyzerá, keď to bude vyhladené. No, display zvládol túto konštrukciu robiť. Samozrejme, toto ukončenie si nepredstavujem, že bude vyzerať takto. Čiže si dám editačný mód, uchopovací mód polygonálny, uchopujem tento polygón. Dávam ho odstrániť, tým sa mi tá rúra otvára. Takže takto pekne mám ukončenie pre sedátko. Teraz sa môžeme vrátiť do prednej časti. Pre ľahšiu editáciu prepnem do polygonálneho módu a pokúsim sa nájsť moment, kde by som spojil tieto dve konštrukcie.
A predpokladám, že by bolo ideálne, kebyže aplikujem príkaz bridge na tento a tento poligón. Teraz nám ukáže, ako by to premostil. Vyzerá, že by to šlo. A môžeme si zapnúť vyhladzovací mód. Tak. Opäť si vyberiem uchopovací mód poligóny, uchopím koncový poligón a odstránim ho. Či už pomocou delete alebo príkazu odstráň poligón. Takže toto bol nejaký taký rýchly návod, ako si vytvoriť škicu bicykla, respektíve jeho kostry. Dalo by sa ísť do ďalších detailov, ale to si povieme v ďalších lekciách. Ďakujem vám za dnešnú pozornosť, prajem vám veľa úspechu pri štúdiu týchto tutoriálov a dúfam, že vám vhodne sprostredkujú poznatky, ktoré som vám chcel ukázať. Ďakujem za pozornosť.